Milí spolužiaci, dnes sme si pre vás pripravili rozhovor, v ktorom vyspovedame dve naše spolužiačky. Tinku Fudaliovu z 5. A triedy a Tamarku Hlavajovu z 6. C triedy. Vieme, že si sa stali súčasťou hudobnej dneskej relácie Čekyho hudobný lava, ktorý už vysielala RTVS. Ako ste sa dostali k tejto relácii? K tejto relácii som sa dostala cez základnú umeleckú školu v Levoči, kde chodím na spev a na klavír a veľmi by som sa pritom chcela poďakovať aj pánovi učiteľovi, spevu Milanovi Polákovi. Ja som sa tam dostala tiež cez základnú umeleckú školu a prihlasila ma tam pani učiteľka Tomková, sa ma to opýtala a s pánom učiteľom Janom Filipom sme tam poslali krátke video, ako spievam. Potom sa mi ozvali. Ako tak približne dlho ste sa pripravovali? Pripravovali sme sa na to celý deň. S pánom učiteľom spevu sme zaslali krátke video do relácie a potom sa nám o niekoľko dní ozvali z relácie, že či by som si to nejak chcela prísť vyskúšať. Čo vás najviac zaujalo pri natáčení tohto programu? Pri natáčení tohto programu ma najviac zaujalo, ako sme museli ísť najprv do maskiarne, do kostymérne a až potom sme išli natáčať ten finálny videoklip. A ešte ma zaujalo, že som si mohla vyskúšať nahrávanie v profesionálnom speváckom štúdiu. Mohla by si nám aj dačo zaspievať? Dobre, zaspievam vám pesničku s názvom Opatrne, ktorú som odspievala v relácii Čekyho hudobný labák. V kúte zväčša strácam výhľad, keď to medzi nami drhne. Trecie plochy jemne vyhľad, ale prosím opatrne. Zo skrine si vezmem krídla, bez hlavo sa do hry vrhne. Prosím, daj mi aj dnes vyhrať, ale ticho, opatrne. Ďakujeme, bolo to perfektné. Ďakujem. Najviac zaujal náš host Dominik Haluška a potom ešte ten finálny koncert, ktorý sme natáčali celý deň a pripravovali sa na ňo. Aký ste mali pocit, keď ste sa prvýkrát videli v televíznych obrazovkách? Mala som z toho veľmi dobrý pocit, bola som aj veľmi rada, ale najviac ma tam zaujalo, ako nastrihali ten posledný finálny videoklip. Som mala úžasný pocit, bolo to skvelé, perfektne urobené. Ďakujem Tinky, Tane, za tento rozhovor, školskú televíziu, Nela a Tomáš.